Milí zákejaci, dnes vám predstavím Svätú Bibliu v Roháčkovom preklade. Roháčkov preklad je prekladom Biblie z pôvodných jazykov. Starý zákon z hebrejčiny a aramejčiny, nový zákon z gréčtiny. Táto grécková Biblia zaujme na prvý pohľad svojou kompaktnosťou a ľahkosťou. Váži len 390 gramov. Je ideálna na cesty, uzavretá v praktickom väčšovom obale so zipsom. Kniha je napísaná v slovenskom jazyku, má 1360 strán a brožovanú väzbu. Vyšla v roku 2015 v Slovenskej biblickej spoločnosti. Svätú Bibliu Roháčkov preklad si môžete zakúpiť v knihkupectve Zachej.sk.